No jo. Je ešte len pondelok. 13:24. A toto sú tie krásy pondelka. Tu na 5 cm, tam tiež 5 cm. A ty neotravuj, ja viem, že potrebujeme odparkovať. A bude to zaujímavé. No, tu som na centimeter. A tam pri Srbovi som tiež na centimeter. A vyjde to. Ach, keby tu nestojíte jak taký oný, tak to je jednoduchšie. Ja viem, neotravuj. Tam treba hore dávať pozor. Je to krása. Je to krása, keď idú veci jednoducho. A ty už furt neotravuj. Ja viem, že potrebujem pauzu spraviť. No jo, takže zaparkovať sme nezaparkovali. Ide sa na ďalšie odpočívadlo. Ešte mi zostáva 10 minút. 11 cca. Tam sa nevojdem, to je krátke miesto. Jedine, že by tu bolo voľné, ale pochybujem, lebo to už by sa tam henten pichol. Či? Kam? Ty ideš sem nacúvať, že? Hej. Akože predného by som to mohol dať. Záleží, jak ďaleko sa on postaví. Jaj, toto tak nemám rád. Každú chvíľu, keď sa posuniem, tak dun. Dobre, ty si vyšiel na obrubník, nevadí. Zostávaš hen tak? Tak teda ďakujem. Akože vošli by sme sa obidvaja, ale čo už no. Daj už pokoj! No, tak teda nič. Ideme ďalej. No, takže na Dunici je odstavené. Tak všelijako, ale dá sa. Ale to sú tie krásy pondelkov, no. 1 minúta mi zostala ešte zo 4,5, ale však dáme. Tu je posteľ. Pič. Zas som to prešiel. Tu je posteľ. A môžeme ísť obedovať.